Zásahy elektrickým prúdom predstavujú z hľadiska mortality vtákov na elektrických vedeniach dominantný faktor. Tejto problematike sa venujeme už dlhodobo. Spočiatku sa na zabránenie dosadnutia vtákov na konzolu používala tzv. Hrebeňová zábrana. Tento typ sa však ukázal ako nedostačujúci. Kvanta prvkov boli poškodené, hrebene vylámané, alebo úplne na konzolách odstupom času chýbajú. Postupne sa upustilo od týchto riešení, teda brániť vtákom dosadnúť na stĺp, nakoľko prínos tohto prevedenia bol kontraproduktívny. Nasledovalo testovanie a vývoj nových konštrukcií a prvkov. Cieľom bolo upustiť od používania prvkov, ktoré bránia vtákom dosadnúť na konzolu a umožniť im dosadnúť na stĺp bezpečne. Za posledné roky sa vyvinuli nové typy. Na základe poznatkov z mnohých projektov a spolupráce aj s vývojármi týchto prvkov došlo k tvorbe nových riešení. Tie musia byť nielen účinné v ochrane vtákov, ale spĺňať aj prísne technické normy a požiadavky na kvalitu použitého materiálu a nesmú nejako poškodzovať samotné vedenie. Aj vzhľadom na získané poznatky k rizikovosti rôznych typov vedení 22 kV inštalujú sa rôzne typy ochranných prvkov, teda nielen ekochráničky, ale rôzne typy prvkov, ktoré izolujú rizikové časti vedení. Taktiež sa mení konštrukčné prevedenie stĺpov, rizikové preponky sa umiestňujú popod konzolu, aby jedince s nimi nedochádzali ku kontaktu. Prípadne sa môžu meniť celé konzoly a inštalujú sa pod ne bydlo, napríklad ako je to v Českej republike. Typy konštrukcií, ktoré nie je možné bezpečne izolovať, sa konštrukčne menia a umiestňujú pod hlavnú konzolu. V spolupráci všetkých zainteresovaných strán sa nám darí pomerne veľmi účinne minimalizovať negatívne vplyvy zásahu prúdom na zdravé vtáky. Je potrebné zdôrazniť, že energetické spoločnosti pristupujú k tejto problematike veľmi zodpovedne, inovujú svoje štandardy, aplikujú nové postupy a neustále zlepšujú svoje vedenia pre bezpečnosť vtákov.